Ale v našom dome je naozaj viac miesta. Fakt si myslíš, že budem bývať u vašich? Myslela som si, že je to jasné. Na základe čoho? Tvoj otec je policajt? No a? Ja teraz riadím celý babkin biznis, tak hádam, to nebudem robiť z drahošieho domu. Počkaj, aký biznis? Dohodli sme sa, že s pašovaním končíme. Ale iste, že áno. Ale neurobíme to zo dňa na deň. Presne tak to musíme urobiť. Krišo, naši na to nie sú pripravení. Zabudol si, čím si museli tento týždeň prejsť? Áno, viem, museli ste pochovať babku, vždy sa nájde nejaká výhovorka. Áno, máš pravdu. Sú to výhovorky. V skutočnosti by som len chcela zostať bývať vo svojom dome, aj keby som sa venovala inej práci. Vo svojom dome? Veď keď sa vezmeme, aj náš dom bude tvoj. Krišo, uvedomuješ si, že ma brutálne tlačíš? Vôbec sa mi to nepáči. A tebe sa to nepáči? Nie. No, dobre, je ešte niečo, čo sa ti nepáči? No povedz mi to, prosím. Krišo, prosím. Povedz mi to ešte pred sobášom, no, dávaj. Dobre, tak ešte tu niečo je. Čo? Prsteň. Hrozne sa mi nepáči. Srdce? Naozaj? Malo to byť romantické. Všimol si, že by som niekedy nosila srdiečka? Nikdy. Ani Larisa nenosí srdiečka a páčil sa jej. Aha, fajn. Vieš čo, tak si zober Larisu a nasťahuj si ju do domu. Drahoš bude určite najšťastnejší na svete. Wow. Ha. Krišo, nebudem sa s tebou hádať. Uvidíme sa zajtra.